chcel vody dať, kde si dole, ukladať. aj tie piva. Sem do chladku. Daj ich tam. Zober robote celé vody. Všetko dáte do piči srstava, vieš, nechajte iba to víno. Servítky. To, čo sa pijú, vieš, dve nechaj, čo sa pijú. Tuto rozbité, rovno rozbité. Pozor. Ruksaky si dajte, kde si na zem, alebo nespadne tu. Sem. Dobre. Nespadne. Nemá ako spadnúť. Dobre. Zmizal to si volá. Vidíš, aké sú tu trúbky? Uložím bratranec. Jaj, to je dobré. Hej, uložím si ťa, neboj sa, budem vedieť, len som nestihol, lebo sme sa ponáhľali, vieš. Dobre. Dobre, OK, v poriadku. Uložím si ťa hneď, maj sa pekne, čau. Lebo si asi pozvám. Ešte ten malý, čo tam bol maminej sestry. Syn. Nie je do nič. To je jedno, potrebujeme rozkol. Čo nahrávaš, koľko som? Keď dojete? Dobre, čo? Marek je s tým? Čo? Počkaj, vypni ľubo ten telefón do piči. Marek je s tým? Hej, za pol hodinu si tu. Vypni to, prosím ťa. Veď ja kde mám ísť? Nervózne. Vypni to, piči. Čo si nalial? Ulejem jeden štamp. Počkaj, neviem od mesa. Vypni to. Pridržiavaj, vieš, kúsok. Vieš, lebo nechcem ja budem dávať riadnu Dávaj mi vrstvu. prosím ťa tie nejaké pičovinky za Tu máš. Ideme to zapiť. Vypni to, lebo ti prijedem ti vrajím. Ale to myslím vážne, Lubo. Ani ja jem na pokoj, piči. Tá kameru, ja čo je na to. kokot. A vy čo nepijete, Lubo? Pijete, čo chcete? Ja som mal čaj. Kokot, si rozmazal. Mama, rozviaž mi boty. Mama, umý mi ruky. Jas. Grecké bylinky. Bazálka, kečup, Takto sa s tým tu už len jebkáme. horčicu som dal, vieš? Dívaj sa, s týmto budem natierať, lebo uvidíš sám. Lubo nemá rád masné. To mal v ladničke, takže sa tomu neboj sa, nič nestane. Lubo nemá rád masné, takže všetko masné ide na bok. Nie, to je pre neho. Toto je, že želíte chlapci. Tu vidíte ten Lubá, čo bude Lubo obedovať. Tam to zatiaľ sem do tieňa, vieš? Tie klobásy. Sem ich dám. Nádherné mäsko, 17 € kilo, nech sa páči. Môže byť aj Krásne. steak. Ty kokto, dobre to kráš. Môžeš aj väčšie. Nie, to je dobré. Akurát. Dobre, akurát. Dobre, Martin, na zdravie, posilni sa. Je hlavný kuchár toto náš. Posilni sa hlavne. Masné dávame na bok, od Lubovi. Áno, takéto krásne mäsko. Bratranec, daj si. A zapis si, to je tvoje, hej? Na zdravie. Na Na zdravie. zdravie. Jedný by ten bol trochu špiral do toho. Vieš, iba vypúšťať. To má nejaký grad. Dobre. Škoda, Adam, ten kaper príde, ešte si dáte aj rybu. Jeba na rybu. Sa nepočuj. Živé, aké krásne ticho, to je šťavná, počkej na to. No čo, ľúbi sa vám tu, ale úprimne. Buďte úprimní. Smetné koše. Tuto sa musíš ísť pozrieť, kde som bol na vodu. Pôjdeme, potom sa to... Jazierko, rybky a šipková ruženka. Správený, vieš, odtok normálne rúra a čistá voda tečie z voda. Tu ľudia chodia na vodu, videl si? To ľudia tu vážne chodia na pitnú vodu. Tu 7 hodín. Koľko hodín? Zemiaky sa nepokazia, zeleninu môžem dať do chladku, čo s chlebom? Lebu sa nič nestane, nás takto. Vieš? Ja za chvíľu idem na to. A roboty mi to budeš trošku len tak, vieš? Až to nejebne. No, uvidíme. To je trúca. Obrazu bol vtedy. Ešte som chcel takú fľašu si spraviť, čo to budem oblievať. Vieš, bez spodok, vieš, aby to veľké plamene bol. To si spraviť. Minerálky dáš. To tam chlapnem trochu vodu. Tu máš. No ďakujem, nechcem. Nie, musíš. Dal si si? No teraz... Tak si daj, bratče. Na klobásu tu nevidel. Vládajte chalani, ja som to nevidel. Martin, pri škrabke bola, veď na stole to všetko bolo. To je na stole niekde. Vydržite, ja... Vládaj to, nechcem všetko chytať, tuto to je, poďme.
Daj tu je to, mám to, hej, tu je. Dobre, pozor. Už si idem robiť svoje záležitosti. Ak uvidíte, chlapci, potom mi poviete. Táto mastenička, to je dobrá, aby to nespadlo, nechcem na to tlačiť, vieš moc. Nám to jebne a už to nebude dobre, nechcem ani drgať moc do toho. Vypratali ste to, Robko, tak pomaly som dali nejaké malinké drevo také, aby sme to rozkurili a potom dáme ten posluch. Ešte nezapalujú nič, ale vieš, tak nachystaj tam, kým sa môžeš jednúť. Martin, pozri sa na to, čo vravíš? Na mas? Pozri sa, Na mas braček. to a nie to otoč. Alebo nechaj to tak. Nechám To to si tak. moc, to nedávaj tak moc. A menej budem dávať už. Nedávaj. A vieš čo sprav? Ne, ale ty nedrgaj do toho, Marťo to Ja je. nejdem, ja idem na to, či to má teplotu. Ide dobre? Všade Ide dobre. nemá teplotu, vieš, to nemá. Ty to Ide daj, dobre. posúvaj ich sem. Tak to sa Všetko potom ide tam. presunie. Všetko ich posun takto tu. Sem na nás? Aby to, Hej, na nás, aby išla teplota Ale aby tam, to lebo ti nespadlo, Martin. odchádza teplota, či ide dobre. aby to nespadlo. Dobre. 2, 4, 6, 7, dobre, je tam je kúpiť klobás. A to som ešte nehal z 6 klobásy ináč chlapci doma. To sa nepožere, to skysli. To nezjem. To skysli. Jasné. Mama vraví, koľka ti ste 7, jeden neprišiel, tak 6, to sa skysli. Ľubo, vypni to, potom budeš, keď budem krátky. Ale môžem ich ešte, keď ich zabalíš a nemáš dieru v taške igelitovej, Hej, môžeš ich dať tam do tej čistej vody normálne ponoriť. Ich sa nič nestane, Martin. Vieš, keď je reálne, nemáš dieru. Nabraté, Luxus. majte sa pekne, dovidenia. Kde si dal tie... Tam. Tu je jeden. Ale rob. Aj Martinovi. A potom si dajte vy zase ľubom. Na čo povedal, že... Chlapci, ale nie, úprimne mi Takže povedzte. nie. Chlapci, úprimne mi povedzte, ľubí sa vám tu? Jasné. Robo, ľubo. No, dá sa. Dá sa Teba keby som aj do jednotky doviedol, do 5 hviezdičkové, tak povieš. On by v Dubaji povedal, Fakt, no. ja som kochodu z teba, neviem, kde vás mám dobré. Nie, to ja nepočúvaj, to on je moc prepišťaný. Podľa mňa je to tu úplne špičkové. Čo tu je rybale, chlapci mali, tiež. Hej? Hej. Neviem. Náš Palo tu skákal, a nie cez zimu, ale cez leto. Daj to na krvo. Tak to majú vyzerať. Dáme na nástenku. Dávaj! Pálte, chlapci! Dávaj, nie moje. Už je narobený. Marek, dávaj pozor na nohy. Počul si ma? Výborné, bratče. Výborné. Krátke, krátke, krátke. Jožo, krátke. Krátke kusy. Kameru ještě nehovorím. Jaké je? Daček, dávaj. Pokiaľ je tu, bližšie. Dávaj. Postav sa, jaká tam je hlboká voda. Postav sa. Jaká je?
Ty stojíš. Studená? Juro, dá sa? Blázon, ja neviem. Maťo! Juro sa jebol! Ja tam nejdem. Marek, poď. Veď ty? Sa tu budem kúpiť teraz. Marek, poďme obidvaja. Ja neviem plávať dobre. Nezlepšíme sa, ideme. Čo tu chceš plávať? A pokiaľ tam je? Čiže stojím na zemi. Máže? Ideme? Dobre, za auto a musí sa to vrtnúť. Jak je to dobré? Studená? Juro, máš? Dobrá. A lepšie ako hente. Ty? Hýbaj. Teda ja som nezachytil, keď tam skočil. No. Ešte raz? Škoda, že ešte nezachytil, že si tam skočil. No, tvoje ešte jednu šipku daj. Číška topolky, hej? Číška topolky. Dobrá je tá voda? Hej? No poď, skočiš aj ty. Roman, dávaj skáč. Nemáš mobil? Daj sem. Tu je konko. Vyhrá ti konku. To je poľby. Poď, poďme. A vybehneme. Poď. Poď, vyzujeme sa. Čo ti jebe? Ja to mám. Poď, ty kokot. Takto voda. Ty, kokot, ty si ma točil s karmou všetko. Poď, Maťo. Utopenie. Dopod pasa. Ako tam je voda, Ďuro, vážne? Ideme? Dívaj sa. Letecké dní máš tu ľubok, kurva, vidíš to? Ideme, Marek? To ti to vybavil. Čo ty nepôjdeš ani ty? Poďme, ale poď ty. Ja nejdem, lebo ja tam musím kurva každú chvíľu A chodiť. ty hovorky. Však mi tam horí guláš, ty ova, to je. Som na 2 minúty iba tu. Nie, že poď. Má zelené trenky doma. Zelené čaky. Dívaj sa, hej. Vidíš, ako karmel drží. Jak sa to doma, Roman? Ečko. Ja vám zjebem, vy ste ma odjebali na Ečko. Ale dobre, piče. Ty si sa sám odjebal na Ečko. Hej. Kde ma tam nechceli? Čo tam je na spodu? A nevej si to pak. Počuť sa, odrazíš, počuť, tam je tak pokrš vody. Aká je tam voda? Pokiaľ? Neviem, hentam je tak. Dívaj sa. Čo nejdeš? Čo to je? Ja som guláš majster. Dobre. Marek, a skáčem. A ja idem v tomto domov, chlapi. Nejdem. No ďakujem pekne. Ty a Karmel sa dívaj, jak si to hraje. Studená je? Cigarety som ti tam tiež dal, že? Dívaj sa. Vlky sa jedneš, ne? Počkaj, ešte bude studená. Normálne. Infarkt nedostanem? Nie. Ty kúzol si tam aj tukol. Kondomy plávajú v lekoplasty. Roman, jak dôchodca, keby šiel ty kokos. Dávaj. To ja nemám. Dívaj sa. Paráda. Vy kokoti. Marek ide z kraja. Poď, Markusi. Ty kokos nemajú. Markus, Aurelius! Ale! Paráda. To je studené, ty kokos. To teče zora. To je čisté. Zora teče. Ale zima. Chvíľka. Máš kokos malý aj? Ja. Ty neutekáš, hej, ty možná. To bude guláš miešatý. Dobrá je, poď! Dávaj šipko ťa. Ty hovno, kusička, si sa vyhražal do piči. To sa nám povedal, nesmievaj. Dobre, Marku, čo? A čo sa ti zdá, niekto je teraz svetlo, ale... Ja viem, to je iba prvý dojem. A to počka, to Daj je... mi sem to pivo.
Daj mu pivko. A to je malo, to je... Martin! Martin, dones pivo! Na čo štáš? Sem, hej. Ukáž normálne hovoriť, ne? Ukáž mi to normálne. Tu máš. Tu máš, kameruj to. Dobre, že? Vieš čo bola bomba, keby to bola také, vieš, perličko a kúko. My tu ležíme. To je rozprostené. Dones som na pivo. Martin. Martin, 3 piva! Ty kokot, keby bolo leto, počúvaš? Keby bolo leto, tak by si videl, aká tu je voda. Ale chcem ho zaudiť. Ty pupky nám kameruj. Ty koko, ešte dobre, že som si dal tie kráťa si šlo. Lákaj ho. Tam boli ryby. Čo sú to za ryby, čo tam boli sú? Do piče, moje robot, nie? Neboj sa. Vítajte, hej, doma pôjdu na hlavu. Ty, pozri sa, perličková kúpa, pozri sa. Náš to sem. Pozor! A to ide dole. To nemôže, že tak. Čo vám jebe, alebo čo? Kudnú. Ej, čo robíte? Chytajte to pivo! Barov, rýchlo. Máťo, Jaško. Jačko. Veď to vyjde von, veď to má na bublinky v sebe. Čo ste jebnutí, alebo čo? Ty koko bána. Marek, pozor! Tu je tu má ako piči. Ty si blázen. Kto vyhráva pivo? Čo? Ešte jedno tu hodil. Počkaj. Poď, Maťo. A ty, ak tu nepôjdeš, počkaj, ty sa podľa karmely ani neopáš. Ešte jedno. Ja nepôjdeš, nechod do roboty, buzera. Sú dokopy. Tu ešte jedno, kde? Poď sem. Jačko. Ja dorobím guláš, nie je Počúvaj ma. problém. Ja tam musím každé 2 minúty ísť, sorry. Tu ešte desika jedno, jak to je ona? Však on? Však ja som dve, no donesol. Tuto, ale máš ho? Potopca, máš ho. Ty ho máš, Nevidím vôbec nič. ty ho máš v trenkoch, ty je. Dávaj. Ale 3 si hodil. A tu ešte Máš tu jedno. šábeaček, otvorci. Martin, vieš čo mám v trekoch? Vyber ho. Dávaj. Tu je! Hej, Ďuro. Jožko! Také kalovke do piče. Paťo? Poď sem tým. Bulo. Dík na to blato. Počkej, Pozri Roman. sa na to blato. Nič. Vidíš, ako Ečka sa naučil? Vidíš to? Salute, daj mu to pivo. Na, chytaj. Počkaj, ja nemôžem. A ja som mal holú rič, veď kameroval. Počkaj, ja. Gabraček. Nepoď, ty si koľko máte, dobrá voda. Čau. to pomiešať, hej. Čau. Nerobím si srandu, je teplá, nerobím. Čo si myslíš, že by som vydržal hladové? Dívaj sa, nič čo to pivo robí. Nič. Au. Ale keď sme z karmela. Poď, daj. Poďte to pomiešať niekto, Nech to pomiešame, bežte to pomiešať. Robo, choď. kapustá točí, keď sa niekto Ale vyzve. zákon, teraz to Buzerant! Pozri si, čo správaš čo? Ja som vedel, kde ide, Roman Král. Ako tu je? A nechcem ísť za plavky ma na svet. Dá sa? No, dá sa? Iba sa Počúvaj potom. ma. Nechá sa, normálne pohoda. Ale neviem. Brat môj! Tak sa pije pivo, pozri sa. Hej, To dávaj to všetko. Nehovorím. Hej, jak sa pije, pozri sa, hej. Dubaji, pozri sa, Jak sa majú v karmeli dobre. 1000 eur výplaty máme. Ej. Taká je tá voda, dá sa? Pozri sa, Keby bolo leto, je teplejšia. ste kokoti. Dá sa? Jaká je? Akurát. A teče z hora, veď to máš... Robo, pomiešaj to. Tam ti poďme dať fotku. Počúvaj, Jak to padá. hej, počúvaj. Ideme si tam dať fotku? Dívaj sa, ak sa pije pivo v Dubaji, Marek, aha, pozeraj sa. Vieš, ako tam oni pijú, takto to zmačknú, dívaj sa. Takto, dívaj sa. A si ho naučil, ide sa. Ideme takto. Počkaj, bardziej na Ečku, ale ide sa. Ja som váš, ty kokot. To je môj človek. Šalúbko, bratranec. Nie sú tu mravce! Sú to mravce. Mama, som vyzutý.
Dávaj, ale ty si to na hlavy. Dajte mi pivo, máte niekto ešte dať? Ja už nemám. Ty čo to? Jebe. Počkaj, poďme si sa tam podkúkavať. Dáme spolu tu Počkaj, koko. tam, ale Dajte dole rište. Dajte dole rište. Všetci. Hej. Aj, poďme si dať to si ty koko. A karmelu to daj takto. A, ne karma SRO. Skurvený konečania. Vidíš tie chodky? Vylište mi prdel. Ty kokot, pijavicu nájde na Počkaj, foď to aj pod vodu. Hýbaj koná. Na kokote je na styču. Kto neskáče, není černou. Poďme hen tam. Ako tu je? No vidíš, čo som tam? A nie v tej žabuli. A kokot mám už mini. Ale dobre. Ale dobre, brat. Mini kupe. Ešte sa musíme opáliť, lebo som mini. Bomby. Poďme. Ideme do piče? Jako to je ďaleko? Fotku daj, hej, daj nám fotku na mole, ty kokot. Poďme cez ten most, poďme cez ten kanál. Áno. Donútra sa strčíme a vidíme. Keď máš fobiu, tak ale nie. To musíme dole, že? Analfabeti. Ja poď. Počkaj. Dávam sa. Karmel, ti ešte ukážem. Dig na to báto. Ja ani koko nemám. Úplne ani nie. Ideme sa hábiť. Počkaj, ešte spravíme fotku. Poďme sa opáliť, ty kokot. Poď, Robo. Robo, miešaj to do piče. Pozeránči, poďte sa. Robo, poď, ty. Točíš video, či fotíš? Video? Poď. A dobre tu je. Chlapci, čo som meký a ste vraveli, nejdeš, Skoč do vody. nepôjde, ja som sa šiel. Je to dobre, nie? Nemá to zabojím. Jako, Marek, ako tu je? Počkaj, A nie vážne. Veď ti vravím do ako to ideš povedať, počkaj. Ideme ešte sedieť ako dole do dolného hriča. A na vysielači nemáme vodu, čo? Jožo. Ja nemám sa nemám. A vidíš. Ani ja nemám kokot, aha. Ja mám lúžovku tu. Poď ten guláš. I? Môžeš si tu môžať Jožo, pohodiť? kedy to tam bude, Lubko? Bračo môj, Dobre. kedy to tam bude? Hovorím. Dík, ako som zajebal. Čo tam je? A čo, treba ešte piva? 4 máme. Aká je tá voda? Netoč to, debilko. Počkaj, že každý si našiel pivo, že? Vy to ešte máte dve. Ale poď. Počkaj, nie. Ukážem ti tie, dívaj sa. Pozri sa. Sem. Jedno pivo. Všade je zlato a tu je kopuce. Nevidel? Budúrik. To pivečko pije, veselo si žije. Ideme do toho, Enes? Idete skakať? A ja sa iba. Ty kokos! Ty nešoky! Ale dobre, že? Počkej, musím sa. Vieš ho vyjebli. Pozri sa na tie bublinky. Tam to chce. Počkaj, dáme sa 3-4, tak sa pohodne. Tak to pohodne. Ideme si zapomať. To je studená, čo ti jebe?
Maťo! Počkaj, som vydýkala, počkaj. Ja na Martina. Martin! Kurvenec! Som ťa trafil? Nie, dobre. Vieš, daj ho dole. Počkaj, starý, hej. Poďte, ja iné bahnu. Toto je také bahno, že si piču. A tu. To si myslíš, že tu není? Ja idem asi bosy dolu. Koľko strátiš bahnu? Nemám. Ty kde je už? Priehrada. Oj! Keby si ho trápil. Nazad, bacho! Čo? Zdravíme ťa všetci. Reálne, čo? Bradavky mi stoja. Že to trasie normálne, že? Aha, poď. No. Aha, poď. Doma väčší otvor. Doma viac. Normálne mi tam pijavica beň. Máš tam? Hej, ale už tu dlho držím. Ja si zoberiem. Čo si strátil? Ja nemám ani jednu Botu? Tu je bahno, Si tam holi, nie? Poďme holi. takto bahna, počkaj, starý. Bubulíková kúpel. To je paráda. Choď. Ty jebeš, čo ty studené, ty kokos. Počkaj, vážne to nemáš? Nemám ani jednu. Áno. Ja už nič, áno. Drevená prehrádzka, pivovým tesným. Marek, ale že je Ty, studená? to je pivo, som našiel. Pivo Daj mi som jedno. našiel. Otvorené. Či zatvorené. Aj, Koľko máš, dva? Dve, ja som si jednu zobral, ale jedno som počkej, tu ako láske cigáni máme. našiel. Poj sem, kúpu. Chceš pivo, poj Ajde, púšť to, boj sa, ty kokot. Ja som šlikla, daj, aj ja si tu. A nejdem tam od... Pôjdem, ale. Keby tu neboli, Dobre, Ankus. keby tu neboli kamene, vieš, Tak tu si bo... Ty, iba si daj. A? Maťo! Aj ty si našiel pivo, či si mal? Máš. Máš? Tuto, to čo? Dick, kampajo, ej! A ono si normálne vidie? Tam máš oxid, nie? Fuj. Martin, si vešal byk úplne. Nemám ani jednu zlatku. Ani jednu si nenašiel? Joža, máš? Počkaj, tu kde stojím, som po kolena v bahne, takže sorry. Po kolena? Vážne? Ale hovno. Zvedaj, jaká to je hlboká voda. To je bánu, to ide bánu. To pivo vyber. No Nemáš vidím, topánky? Nemám nič. Ale ty kde máš? Čo? Topánky? Tak som išiel Ty, koľko to je iné bánu, či ti jebe? Ty musíš byť riadnej sračka. Tak? Ty kokot, fuj, čo ti jebe. Poďme do piču, Marek. Idem ku Jožovi. Tu čistinku. Idem mu pivo zaniť. Jebe! Pivo v piči. Neutop sa. No chlapci, ja idem boky domov. Dobrá je tá voda iná. Robo, poď. Ja idem boky domov. Kde si dal? Čo si strátil? Tam je iné báno. Ty kokot, normálne ťa sekne. Mám topanky. Daj. Ja som si dal všetko dole, len topanky si myslím. To mal ísť radšej do chybu. Jebe. Nebráni, nech si tam oni plávajú. Kde? Pláva medzi káprami a pstruhami. My si ideme Marek spať. Tak to si tam normálne. Idem takto ležať. Poďa na prdia. Ak taj. Tam jebo.
Lebo to tam je. Ale osvieži dobre. Ale osvieži. Máš ich? To na YouTube všetko bude. Toto sú tie... Maťo, ak sa toto volá? Tieto, ak sa to volá, tie rastliny. Bo ja som vedel, ak sa to volá. Robo. Dívaj sa na ňo. Aha, veď to ver? Kde sa vynorí, aha. Maťo už posratý. Má ho. Nie, všetko leže do očí, vieš. A čo ovládáš? Šlapky, To nenájdeš, lebo si pod bahnom. Oni budú v báhne. Bahne, presne, dobre má reklam. Určite. Že, Roma. Hej, bahne. Maťo, keď tam vrstva bahna? Ale veď tam To nenájdeš, oni sú pod tým. Vážne. musíš hrábať. Tak, Je ako tento, ja kamelón. Poborovský. Ja kamelónik, vieš čo mení farbičky. Ty kokot, ten to je jak z Legie. Ten je už jak z Legie, to sú Joža hlavný. Poďme hoď. Robo, chcel si ísť do vody, už som videl, že sa aj vyzúvaš. Poj, Robo. Poj sa jebnúť, veď čo si, nás takto 4 roky. Treba 5 ale... Fuj, ale cítim... Jožo a šipka. Jožo. Jedna močka. Toto smrdí? Čak si čukli ktorú. No. Vonia, nie? Počkaj, to je... Čo to je? Však to ide z hora, ako to môže byť špinavé? Ale hovorí, že tu je normálne pokolená bahna. Si tam aj ty? Čo? Pokolená? Ale tu teraz... A čo si to tam rozvíli? Roman, poď takto došli aspoň tam. Koľko ty, aký som čierny. Lebo to oni spravili hore, Marek, oni rozvíli blato. No vy, ste to dojebali. Oni, nemá hľada šlapky. A nie? Lebo to rozvíli chodí potom a preto. No, presne, máš A to pravdu. seka dole, však to je na tebe. To je čudu, že tam je takto bahna 30 cm. Koľko som... Ty, koľko niečo ma tu jebe. Máš ich? Nemáš. Mám, jednu mám. Hej? Tak sa keď sme mali fotoapatské okuliare. Nenájdeš, Mane, lebo tam je, Dívaj sa, aká chlapka. tam je tma. Nenájdeš, tam je bahno. No, tam nevidíš ani pol metra pred sebou. Pol metra je Všetko tu je. Čo si vravel? Kde tam je? ale je to, že dobre, Roman, že keď sa aspoň takto osviežíš. Jasné, že dobre. To je jedno, aj keď to je močka, ale... Dík, ty koko, dík, aký som zajebaný. Robo, poď sa na kopku, Robo. Poď sa na kopku. Poď sa chytať sa na kopku. Máš tú slabku? Jebe. Ahoj. Hlavne, že Lubo natáčil, že? Pozerám, poď do vody, hej. Roman, poď sem, zapalíme. Tak to, dáme nohy. Počkaj, ale blato tu je tak nad kolena. Dobre, máš po kolena blato, hej? No, koľko? Ešte dobre, že som tam nešiel. Počkaj, ale ho vyzeralo, vieš? Počkaj, vyzerej, to je potlak. Veď jasné, veď to...
si prejdem domov, čo? Víš? Číska to, keď sa ti držia na nohách, vieš? Vieš? No, tam niekde, tam nechceš. Fokus. Ty nekúš. Už sa nevynorí. Majú. Ty, jak som ma zasvinil. Ty kokos, koľko mravcov tu je, čo ti je? Mravce nevedia Ty položiť. si aj po mne mravce hodil. Normálne. Tuto jede si. Podrž mi to prosím ťa ešte. Idem sa ešte trocha. Ty, jak ma zasvinil. A pozri sa, koľko tam je mravcov na to. Tuto. A to nevedí, je. Ty jebe, a toto čo som? Sa ti zdá? Potom? A čo je toto? Je. Tuto. Ako pod vodou na ovce. Poď sa pozrieť. Mravce, Marek, pod vodou. Poď sa sem pozrieť. Tu. Maman, Čo to je toto? maman, čo po feče? Pod vodou žijú mravce. Čo po feče? Aj máš tu, je. Ale veď ja nevravím, že pod vodou, ja vravím, že pri mne sú mravce. Máš mravce. A čo je toto? No, čo to je? Mravce za tú jebu. Mravce za tú jebu. Nie, ale oni presadzajú po dreve. No veď prechádzajú, veď ja nevravím, že po mne zajebal mravci. Maťo, Ja vravím, že tu sa Čo jebu. si mal obute? Šlaky. Iba? Roxy. Tak otázky, nie? Ale oni musia vyplávať. Zlato musí Ty si ma dostal. Ty kurvička mala. Daj, hodí, nájdi tie brýle do pičeky. Brýle. Šlápky dve. Brýle, už je utopeť. Kde ťa vidíme? Došiel do nebosti. Ringla. Voda Amerika. Dobre, kopat, máš. Marek. Čo? Moje hodí tam upa. Nie, Roba. Nie, Ruba. Roba, poďme. Oj, zem! Iha, jak začal. Toč to lupo. Tak, poď dole, poď, ja ne. Nevadí, poď. Ja neviem plávať. Dík mu ho. Vyberú. Nemá nepočuje, ty kokos. Hoď mu. Páči mu. Páči ho. Čo je to nový? Ešte chvíľku. Nie je tam? Ale už ho má, už ho skoro vyberá. Vieš, kde je, hej? Držím ťa. Tomu riadne pomôže, že držím ťa. Kámo, ale počúvaj, vieš, koľko to je bola tá? Masa srdca mu dá. Nie, ale tým, že ho držíš mu. Masa srdca. Máš ich? Dobre, kočíš? Kubo. Tu kde si je, ešte. Vidno to v tom slnku? Marek, moc je váže. Tuto je, ploví. Ale vy do piče som vás počul, jak tam šepkáte aj bože. Nie, nie. Pravo. Ja som vás, vidíš? Ja som dobre vedel, že rozprával. Ja som vás počul, jak šepkáte a zrazu iba Marek. Niečo mi šlo do piče. Pozor. Jaká Voda. vyplátka. Máme. Počkej, tu normálne sa nedajú tí sopky nájsť. Ešte tu je blata? Veď ja viem, lebo Martin stal hentam. A vy to hľadáte hentam, to je pičovina. A čo? Ja som není kokot. Jako, čo si? Ja som není. Martin si myslí, že aký chytrý a pritom to... Martin, keby si bol ticho, tak vám uverím.
nízke tenisky, vieš, to je najlepšie. Nemám, to môj ten vydal. Otázku, alebo čo mi vydal? Oni ho bolia, že? Ty čisto. No neviem, on je naučený. Tako, ty čo robíš, vieš, na tove to máš vodu. No vedí, chceme iba vyžmekať, nech sa to rýchlejšie. Podľa mňa, lebo to on bol si, ty chce,